že slnko posunuté, lebo som tu trošku neskôr. Ako zvyčajne, to je také moje miesto nahrávacie. Štúdio. Ako sa máte dnes? Máte život? Vidíte, počujete, cítite? Dýchate? Ste tu? Takže verím, že sa máte parádne. A ja mám deň pred narodeninami. A hovorí sa a súznem s tým, že máme vlastne v bežnej spoločnosti je umelo nastavený čas a umelo nastavené rytmy, čo vieme. A že náš čas, náš rok beží dňom a momentom nášho narodenia. Takže mne končí stará verzia roku a prichádza nová. A je nádherný slnečný deň. A ja mám dneska také malé posolstvo o niečo, čo sa niektorým možno nebude až tak páčiť. A prečo? Pretože je to o vás a všetko je to vo vás a vy máte kľúč. To znamená, že ja môžem dať rady, ja môžem dať skratky, ja môžem dať naozaj funkčné veci, ktoré zafungovali a ja som si to naozaj odpracovala posunmi, pádmi, premieňaním frekvencií, otváraniu sa skrytým frekvenciám sebe samej v podvedomí. Ja neustále to robím a som si zvykla na to, to znamená, už je to zautomatizované a popri tom som začala rozvíjať svoje sny, takže nepadlo mi to len tak z neba, ale prišlo to aj tým, že človek sa rozhodne, to je ten prvý bod, a potom to robí. A to je to, čo sa vám možno nebude páčiť, že sebadisciplína je kľúč k životu. Sebadisciplína voči vlastnej energetike, voči vlastným myšlienkam, voči postoju tela, voči výžive, voči tomu, čo používam, jak sa k sebe správam. Tým šiši, pozrite. Všetci! Či chodím von, či sa hýbem, či dávam tomu telu, čo potrebuje, či dávam duchu a svojmu mentálnemu telu, čo potrebuje. Aké myšlienky vyberám, aké myšlienky, s akými zaspávam, čím sa vyživujem, naopak čím sa nevyživujem, čo som ochotný príjmať a akceptovať a naopak čo vôbec nie som ochotný príjmať a akceptovať. To všetko je sebadisciplína voči životu, pretože vy máte vždy možnosť voľby. A to sa dneska ukázalo v poli, pretože som mala rozhovor s jedným mladým mužom, ktorý hovoril, že jeho brat išiel na akupunktúru, aby prestal fajčiť a že po 2 sedeniach teda prestal fajčiť, ale, a som čakala, čo bude to ale. Sú to obidva Chorváti. A to ale bolo, že no, ale tá akupunkturistka povedala, že ale on musí teraz dbať na to, aby udržal tú chuť na cigaretu a aby si ju nedal. A ja som pochopila, že niektorí ľudia vyslovene čakajú, že spadne z neba nejaká zázračná pilulka alebo sa zapichne nejaká akupunktúra niekde a všetko je vyriešené. A ono, to jediné, čo má spadnúť z neba, ste vy sami. A jediné, čo sa má zapichnúť tu do toho stredu života, je vaša vlastná energia, ktorú si zvedomíte, že ste svetlo, že vaše bunky sú dokonale stvorené, že všetko toto je bunka a bunky božského, všetky tie stromy, aj ten vzduch, ktorý nevidíte, hviezdy, planety, zem, kamene, more, tá bytosť mora obrovská, s ktorou sa môžeme rozprávať. To všetko je jedno stvorenie, ktoré samo seba spoznáva a díva sa v tejto realite. A my máme dar tu byť, vidieť, vnímať, cítiť, počuť, takisto jasno vidieť, jasno cítiť, jasno počuť, takže cez iné zmysly. Toto všetko tu je prítomné. A je na nás, kým sa staneme. To znamená pristať, Majka z Gurunu, dole, do tela, do zeme. Telo je ten avatar, to na zemi, na to sme tu, my sme stále vo všetkom a zároveň sa vedomím pozeráme sem. A ešte som si uvedomila, roky o tom viem a možno si to všimli aj vy v spánku. My keď spíme, tak vlastne sa všetko ako keby odpojí. A to, s čím odchádzam spať, sa ukladá do môjho podvedomia. Takže ja viem krásne nastavovať svoj život práve pred spaním a práve tým pociťovaním tej novej verzie ja. Pokiaľ ja nezapnem to túžené, to snívané, tak to staré bude presahovať a stále nás mlieť. Je to jednoducho tak, lebo pozornosť človeka určuje kvalitu života. A ja som si všimla jednu vec, že keď sme napríklad aj chorí, alebo nám je ťažšie, tak ako náhle, a videla som to na deťoch, na zvieratách aj sama na sebe, že keď sa uložíme do spánku, tak sa ako keby vypne ten zemský program, že teraz mám nejakú disharmóniu. Proste ten spánok ako keby sa vypojí a častokrát aj v tom spánku zrazu tej bytosti je veľmi dobre. Ako náhle sa zapojíme do toho vedomého, že som znova tu v tejto realite, tak naskočia naspäť aj tie programy, ktoré nám potvrdzujú práve tú disharmóniu. Všimli ste si to?
Okrem iných vecí, ktoré ma úplne fascinujú, že napríklad, že materské mlieko je biele. A keď som pila zelené smoothie, alebo jedla kozí syr, silinka moja, tak moje dieťa, keď sa kojilo, tak pilo biele mlieko, poďte ku mne, baba. Pilo biele mlieko, ale jeho hovienko potom bolo zelené, alebo v tvare kozích bobkov. Takže wow, pozrite, čo tu je. Stačí sa dívať, ako som spomínala v minulom videu, teraz som taká pojašenejšia. Stačí sa dívať správne a byť tichý. A potom zistíte, kadeľ vedie cesta. A zistíte, že ste v totálnom zázraku, že vy ste absolútny zázrak. Všetko je to zázračné. A to, čo môžem, je sebadisciplínou voči pozornosti, voči tréningu môjho vnútorného dialogu, ako sa so sebou rozprávam, ako sa so sebou rozprávam v podvedomí, pretože to si mnohokrát nepamätáme. Práve na to je skvelá kvantová konštelácia, ktorú som stvorila, alebo ktorá mi bola daná. A ako s tým narábať, pretože my nie sme obete. My sme tí, ktorí môžeme sa rozhodovať a rozhodujeme pozornosťou. A najlepšia cesta k pozornosti, úplne najlepšia a najdokonalejšia skrátka je, čo robím na zemi, aby som tu mohol vôbec žiť. Nemusím jesť, nemusím piť, hej? Žijeme aj z prány. Takže čo robím, čo musím? Je dýchať. Takže najkratšia cesta k vám, k tej akupunktúre a k tomu bodu a k tomu všetkému je dých, zvedomiť si, vrátiť sa. Cítim v nozdrách ten nádych a výdych cez ústa a medzi tým v plúcach. Pocíťte sa. Preto je tajomstvo ženskej esencie a energie, ukotvenie v tele a zvony bijú. Je to tak. Oslavujme, ženy, oslavujme. Oslavujme, že sme tu, vráťme sa naspäť do bodu svojho dýchu. Tam neexistuje žiadne ovládanie, žiadna manipulácia, žiadny vonkajší systém, žiadne školstvo, nikto. Nie sme obete. My dýchame tu a teraz. A v mojom svete je všetko v poriadku, pretože som tu z Božieho zdroja a som obdarovaná životom a darom života. Takže dneska taký akupunktúrny deň pre vás. Ma to veľmi rozosmialo, že ten šokovaný výraz, že jak si akupunkturistka dovolí povedať, že človek to má urobiť potom sám. Že prečo to nestačilo stlačiť 2 body. Takže vážení, nestačí stlačať body, nestačí ísť na jeden kurz, nestačí si prečítať knižku. Treba sa rozhodnúť. To je pravda. Keď poviem, že ktorý jediný bod zafunguje, tak je tam jeden bod, ktorý zafunguje. A to je pozitívna správa. Je tam bod, kedy sa rozhodnem naozaj. Ale platím za to tú najväčšiu cenu. Pretože zomieram zo starej verzie seba. Takže buďte pripravení na zemetrasenie, ktoré vám vytvorí ten váš slnečný svet a konečne vám ukáže vaše perspektívy. Pretože to je cena za to nové. Že vám padnú ilúzie a padnú všetky tie nezodpovedné dni a momenty. A ako to spravím? Tým, že keď zaspávam, tak naozaj si nalaďte už to, aké to je, keď si dovolím žiť to, čo naozaj chcem. Aké to je, ako sa v tom cítim, ako náhle vami prejde ten pocit, vaše neuróny sa zaktivujú a vaše podvedomie to uchopí. Ako náhle to máte v podvedomí, tak podvedomie určuje náš tok života. Nie je to vedomá mysel. Vedomou myslou sa rozhodujeme, a za bdelého stavu a pozornosťou a vytvorením pocitu v tele vieme nastaviť do podvedomej mysle to, čo nám bude smerovať náš život. Takže, psiky, poďte tu, je auto, niekde po hornej polnej ceste. Takže ja nám prajem, aby tú akupunktúrnu ihlu ste vedeli, že ju držíte stále vy v rukách. Aby ste vedeli, že ste schopní zmeniť svoje návyky. Ste schopní sa vyťahnuť z čohokoľvek. Pretože my máme v podvedomí toľko podvedomých programov, v ktorých drieme naša sila. Ešte to chcem povedať. Šamani, slovo šaman znamená spojenie. Spojenie so všetkým. A nerozporovanie ničoho. To znamená, niekto to nazýva, že tienisté stránky, alebo proste práce s tieňmi a podobne. To nie sú tiene. My máme byť otvorený voči všetkým silám, ktoré nás formujú. Pretože keď jednu vytesním skrz nejakú traumu, alebo ktoré si uložím v podvedomí a zavriem tam dvere, tak nie som kompletný. A ja dnes tvrdím, že šamanom je aj každý krík, každý kameň, každé zviera, slnko, more, každý chroba, každé steblo trávy, každý strom. Viete prečo? Pretože oni nerozporujú samých seba. Tam tá energia prúdi taká, aká je,
a je prejavená v najväčšej sile a roztvorenosti taká, aká je. A túto kvalitu a túto možnosť máme aj my. A na to potrebujeme otvoriť sa sami sebe, nerozporovať samých seba a zároveň používať náš nástroj, dých, pozornosť, vedomie, vtelený pocit, preto kľúč je telo, najväčšie tajomstvo, o ktorom sa najmenej hovorí. A spomenúť si na to. To naozaj sme. Takže prajem nám nádherné prebudzanie, akupunktúru a disciplínu. Nie tú makačskú, zdvíhajúcu činky, ale zdvíhajúcu svetlo. Pretože my sme iba boli dotlačení do nedisciplíny, ktorá nám rozbila tú štruktúru. To je iba naše štruktúry, ktorými sme boli prekrytí. Bolo prekryté to svetlo, lebo sú výrazné na tej zemi, je tu toho hodne husté. Tak oni nám tak ako keby navrstvili sa tam. A čo teraz môžete urobiť vy? Laser. Laser, to znamená, ja sa rozhodujem a ja dýcham tu a teraz. A ja patrím sem do seba. A ja som ten, ktorý je zintegrovaný v sebe. To je tá integrovaná suverenita ducha vo vás. A toto urobíte vy. A vtedy máte prístup ku všetkému a buďte pripravení aj na to, že svetlo vo vás vám ukáže aj svetlo v podobe tieňov vo vás. Pretože aj to je svetlo, ktoré je zústené nejakým spôsobom. A tam je vaša časť vašej sily. Takže ženy a aj muži, každý, kto počujete, ak máte záujem o prácu so sebou, o spojenie, o naozajstnú cestu, tak tam nie sú výhovorky, tam je sebadisciplína a tam je vedomie toho, že ja to mám, lebo tým som. A ak chcete pomôcť a podporu, tak mi napíšte, pretože ja to už robím iba v skupinách. Pretože tiež som potrebovala pochopiť, že Zem je miestom s rôznymi zhusteniami, je tu všelikto a všeličo a nie každý je pripravený prijať toto. A my tu nie sme na to, aby sme behali po mori s majakom, že haló, tu je majak a tu je útes a každému to vysvetľovať. Takže iba tí, ktorí chcú a ktorí naozaj sú na to ready. Ale ja už roky stretávam ľudí, ktorí naozaj už nie sú v programe obete, ale sú v možnosti toho, aby zápli svoj potenciál. A potenciál nie tým, že budeme ďalší kurz učiť nejaké nástroje. A práve naopak. Najväčšie tajomstvo je uvoľniť sa a vedieť, že tým ste a treba to dosadiť do tela. A na to som ja majsterka. A milujem, keď sa ženy zapínate, keď ste tu, aj teraz som mala stretnutie s krásnymi ženami a každá jedna, s ktorou sa stretnem, je nádherná, ako sa rozžiarite, pretože keď nám niektorý človek dovolí a povie, že môžeme, tak častokrát je to možno to jediné, čo potrebujeme. A ešte nám ukáže cesty, fotky, a ešte to užijeme v krásnych šatách a bose a slastne. Pretože život je teraz a máme tento čas. A toto si zvedomte. A ten čas je váš. Takže ja mám nový rok, takže krásny nový rok. Happy birthday. A ten je každý deň. V každom nádychu je nový rok a nový okamih a nový tep. Ale pritom je to všetko večné a stále v jednom. Ten jeden oceán. A môžeme si to užiť ako tie kvapky, ako tie vlny a ako tá pena morská. Alebo ako tá mušla. Môžete byť čím len chcete. A vy ste sa rozhodli byť vami. Tak si to užite naplno a nebránte si. A otvorte sa sami sebe. Pretože tak sa otvárate životu a všetkým zázrakom. A my sme tí, na ktorých sme čakali. A už čakať netreba. Pretože to stále máte a aj tým ste. Takže pozdravujem, ľúbim a posielam ešte pohľad na túto nádheru cez olivy.